Je tu ďalší diel série Turecký s Yetim. Momentálne som v kapitole s menom Rodina. Idú s ich manželmi, s manželkami. Onlar. Onlar. Eşleri. Eşleri. İle. İle. Gidiyorlar. Gidiyorlar. Eşler sú manželia, manželky. Ičko je tam kvôli tomu, že je to s ich manželkami. Halam güzel. Moja teta je pekná. Teta z otcovej strany. Manžel a manželka. Trošne to bude prehodené poradie. Manželka a manžel. Kari koja. Kari koja. To V a tam nemusí byť. Kari koja. Opäť to isté, ale preložím to tým anglickým spôsobom. To znamená najskôr manžel. Môj otec a môj strýko sú bratia. Babam. Babam. V. Ve. Musí to byť samozrejme strýko z otcovej strany, čo je amca. Takže amcam. Amcam. Babam ve amcam kardeştir. Kardeştir. Kardeş je aj súrodenec. V tomto prípade to bude vo význame brat. A na slovíčko kardeş mám pripravené video. Kardeşi nerede? Dayım babamın kardeşi değil. Dayı je striko. Striko z matkinej strany. Takže môj striko nie je bratom môjho otca. Pretože je to striko z matkinej strany. Takže môj striko nie je bratom môjho otca. Moja teta je pekná. Halam. Halam. To znamená teta z otcovej strany. Pekná güzel. Güzel. Mimar benim dayım. Môj striko, striko z matkinej strany, je architektom. Môžeme to prevážiť aj v inom poradí, podobnom turečtine. Tvoje tety prichádzajú. Teyzelerin. Teyzelerin. Naskladáme koncovku pre množné číslo až potom privlastňovaciu koncovku. Sú to tety zo strany matky. Teyzelerin Gidior. Gidior. Prichádzajú s ich manželmi, s ich manželkami. Onlar. Eşiler, Eşiler a koncovka privlastňovacia i. Eşleri, Eşler. To jedno i tam bolo navyše. Halam güzel. Halam. Moja teta, teta z otcovej strany, je pekná. Môj striko nie je bratom mojej matky. To znamená, že to musí byť striko z otcovej strany, čiže amca. A môj striko amcam. Onun eşi nasıl?
Ako sa má tvoj manžel? Ako sa má tvoja manželka? Tvoje tety idú. Teize, teizeler a tvoje teizelerin gidiyor. Mimar benim dayım. Mimar som architekt. Mimar benim dayım. Nie, ja som architekt, ale môj striko. Striko z matkinej strany. Manžela, manželka, Kari Kodža. Prehodené poradie v turečtine. Najskôr manželka, potom manžel. Teyze annenin kardeşidir. Teta, teyze. Tvoja teta, tuším, tam bolo. A ešte aj genitívna koncovka. Teyze annenin kardeşidir. A ani nie. Teyze annenin kardeşidir. Tvoja teta. Tvoja teta tvojej mami je sestra. Tvoja teta je sestra tvojej mami. Je to teta z matkinej strany, takže by to malo byť kardeš a kardeštyr. Malo by to byť takto. Teyzen annenin kardeşidir. A nejaké dlhšie, ako je tam bolo. Kardeşidir. Takže, teta tvojej mami, sestra. No, nie som si celkom istý. Teta tvojej mami, no uvidíme. Kardeşidir. Prečo je tamto kardeşidir? Sestra je kardeš. Aha, som si neuvedomil, že toto je tá privlastňovacia konštrukcia. Dáme genitívnu koncovku a tu malo byť privlastňovacia koncovka. Teyzen annenin kardeşidir. Moja teta je pri mori. Dáme tetu z matkinej strany. Teyze, teyzem. Druhá možnosť halam. To je teta z otcovej strany. Kari Kodža. Kari Kodža, manžela, manželka. V turečtine prehodené poradie. A bez spojky A. Amcam annemin kardeşi değil. Amcam. Môj striko, striko z otcovej strany. Annem je matka, annem moja matka, mojej matky. Takže striko z otcovej strany nie je súrodenec mojej mamy. Tu som už poučený, že treba privlastňovaciu koncovku I a bude koncovka dir. Amcam annemin kardeşidir. A ešte tam chýba jedno slovo. Amcam annemin kardeşi değil. Že nie je. Striko z otcovej strany nie je bratom mojej mamy. Jej bratom je striko z matkinej strany. Amcam annemin kardeşi. Tu som to trochu prehnal, som tam pridal do koncovku dir. Amcam annemin kardeşi değil. Nie, nie je tam v skutočnosti. Takže ten súrodenec mi urobil dvakrát problémy v tej privlastňovacej konštrukcii. Teyzen annenin kardeşidir. Takže tvoja teta
tvojej mami. Genitívna koncovka. Privlastňovacia koncovka a tu je aj tá osobná koncovka dir. Teyzen annenin kardeşidir. Tvoja teta je sestra tvojej matky. Amcam annemin kardeşi değil. A teraz môj strýko z otcovej strany. Mojej matky. Brat. Nie je. A sme na konci.